Ale do piči, Stanka, nie takéto infantilné natriasačky, ktoré už ani len nevyzerajú cool. Chápeš? Na tom videu je proste vidno, že už si v rokoch. Už nemáš ten cit na to, že ako sa máš hýbať, aby to proste bolo sexy a cool pre mladých ľudí. Proste ty už sa hýbeš jak teta. Také, a keď babka tancuje proste na oslave svojho vnuka. Vieš čo myslím? Ty už máš také tetkovské pohyby. Proste to už nie je dobré, Stanka. Mala by si uvedomiť už, kde je tvoje miesto. Mala by si uvedomiť, že tvoje miesto už nie je na TikToku. Už ťa nahradili nové, krajšie baby, ktoré sa vedia hýbať, ktoré vedia, čo je cool. A ty už si mala odozdať štafetu a ísť vypekať, štrikovať. To je cyklus života, Stanka. Proste snažíš sa udržať pri živote mŕtvolu. Let it go. Move on. Ďalšia kapitola. Zmier sa s tým, rozlúč sa s tým. Ďalšia kapitola, Stanka. Život sa vyvíja, furt je iný. Táto kapitola už skončila. Toto, že si sexy mladá baba, to už je za nami, Stanka. Už teraz treba ísť v živote ďalej.